Efektívne kvalitatívne zhodnotenie a predaj sortimentov surového dreva sú základnými predpokladmi pre ekonomicky rentabilné fungovanie lesníckych podnikov. Stúpajúce nároky spracovateľského a energetického priemyslu na množstvo a kvalitu dodávaného dreva, v súčinnosti s požiadavkami na ochranu prírody a obmedzenie objemu úmyselných ťažieb čoraz viac vyvolávajú tlak na efektívne manažovanie ťažbovo-dopravných procesov. Tieto zahŕňajú efektívne a správne kvalitatívne hodnotenie vyťaženého dreva, ale aj dreva ešte stojaceho v lesných porastoch. Presná determinácia kvalitatívnych znakov podľa platnej legislatívy je však väčšinou obmedzená na ich hodnotenie na už spílenom alebo vyťaženom kmeni alebo výreze guľatiny. Pre manažérske plánovanie odbytu a obchodu, ako aj časové rozvrhnutie plánu ťažby, je však potrebné mať aspoň orientačné poznanie kvalitatívnej distribúcie dreva v stojacom lesnom poraste. Vo väčšine prípadov sú pre tieto potreby v lesníckej prevádzke zatiaľ používané len metódy, ktoré majú vysokú mieru subjektivity hodnotiteľa, ktorý vykonáva hodnotenie kvality dreva. Väčšina dostupných metód, ktoré sú vhodné z hľadiska aplikovateľnosti pre lesnícku prevádzku, je založená na deštruktívnych a semideštruktívnych spôsoboch, prípadne na zariadeniach, ktoré nie sú vhodné pre použitie v exponovanom teréne lesných porastov. Nedeštruktívne metódy sú také, pri ktorých nedochádza k poškodeniu dreva. Kvalita danej dreviny sa následne určí pomocou nameraných hodnôt alebo vlastností charakteristických pre konkrétnu metódu. Tieto metódy možno rozdeliť na elektrické, akustické a rentgenové. Zariadenia pracujúce na základe vybudenej stresovej akustickej vlny vyhodnocujú vnútornú štruktúru stojacich stromov na princípe rýchlosti jej šírenia vnútri kmeňa. Výskumy potvrdili, že šírenie akustickej vlny v zdravom dreve je rýchlejšie ako v dreve, ktoré obsahuje vnútorný defekt. Akustická rýchlosť sa vo forme prechodových elastických vln, generovaných prudkým uvoľnením energie šíri materiálom. Zdrojom je akustický impuls, ako napríklad úder kladiva alebo vybudený akustický signál, zvuk. Preto sa najčastejšie na hodnotenie používa skenovanie rýchlosti akustických vln v dreve. Získané výsledky rýchlostí prechodu akustickej vlny bývajú spravidla upravované rôznymi algoritmami v závislosti od podmienok, druhu dreviny a podobne. Vývoj akustických zariadení na hodnotenie stojacich stromov otvoril cestu k hodnoteniu vlastností dreva stromov pred ich ťažbou. To uľahčuje riadenie, plánovanie ťažby a spracovania dreva spôsobom, ktorý maximalizuje hodnotu získanú zo zdroja. Väčšina akustických zariadení, ktoré vyhodnocujú vlastnosti stromov, sú modelované pre radiálne meranie kolmo na os kmeňa. Na tomto princípe pracuje aj akustický tomograf Arbotom firmy Rintech, ktorého používanie si vysvetlíme v tomto videu. Strom, ktorý ideme hodnotiť akustickým tomografom, je potrebné najskôr vizuálne posúdiť. Často jeho poškodenie býva zjavné už na povrchu kmeňa. V závislosti od priebehu kmeňa, jeho morfológie v priečnom priereze, priebehu koreňových nábehov a prípadného poškodenia sa rozhodujeme o výške nasadenia senzorov po obvode kmeňa, ich počte a rozostupoch medzi nimi. Senzory tomografu by mali byť umiestnené tak, aby reprezentatívne zachytávali priebeh kmeňa. Platí tiež, že čím vyšší počet senzorov, tým väčšia presnosť merania. Maximálny počet senzorov tomografu Arbotom je 24. Výška nasadenia senzorov je individuálna v závislosti od tvaru prízemkovej časti hodnoteného stromu. Prvý senzor sa štandardne umiestňuje so smerovaním na sever. Od tohto bodu sa okolo celého obvodu kmeňa umiestni meracie pásmo. Senzory sa uchytávajú na špeciálne klince, tzv. Piny. Do prvého senzora sa cez vstupnú prípojku pripája kábel z napájacej jednotky. Cez výstupnú prípojku sa pripája káblom nasledujúci senzor. Výstupná prípojka v poslednom senzore na kmeni zostáva nezapojená. Piny sa umiestňujú tak, aby spoľahlivo zachytávali všetky nepravidelnosti priečneho prierezu kmeňa a bol ich dostatočný počet na presný výsledok. Od prvého senzora sa po obvode natiahne meracie pásmo, ktoré slúži na meranie obvodu kmeňa ako aj na meranie vzdialeností medzi jednotlivými senzormi.
Senzory musia byť uchytené dostatočne pevne, aby odolali úderom vybudzujúcim akustickú vlnu. V prípade potreby je možné uchytávací mechanizmus doladiť. Pri nasadzovaní senzorov sa zároveň zmeria ich výška od povrchu Zeme. Všetky senzory by mali byť umiestnené v rovnakej výške, aby zachytávali priečny rez kmeňa v jednej rovine. Pred samotným meraním je potrebné vykonať prípravu v samotnom meracom softvéri tomografu. V nastaveniach je potrebné zadať počet senzorov, ktoré sme na strom umiestnili. Následne treba zvoliť mód pripojenia napájacej jednotky s počítačom, v ktorom je softvér tomografu. Pripojenie môže byť prostredníctvom dodaného kábla alebo bezdrôtovou technológiou Bluetooth. Po pripojení jednotky je potrebné v softvéri zadať polohu senzorov. Začíname zadaním výšky nasadenia senzorov od pôdneho povrchu v centimetroch. Stačí, ak zadáme jednu výšku a tá sa automaticky zreprodukuje pre všetky ostatné senzory, keďže by mali byť v rovnakej výške. Nasleduje zadanie vzájomnej pozície senzorov. Umiestnenie prvého senzora zadávame ako celkovú hodnotu obvodu stromu. Umiestnenie ďalších senzorov zadávame hodnotami rozostupov medzi nimi v centimetroch, ktoré očítame z meracieho pásma. Na grafickom zobrazení v rovine sa zároveň zobrazuje poloha jednotlivých senzorov po obvode kmeňa. Následne je potrebné zadať nepravidelnosti priečneho prierezu kmeňa. Zadávajú sa odchýlkami od ideálneho polomeru kruhu v kladných alebo záporných hodnotách. Teda ak je v časti senzora vypuklina, zadávame kladnú hodnotu v centimetroch. Ak je v tejto časti kmeň deformovaný dovnútra smerom ku stržňu, zadávame zápornú hodnotu v centimetroch príslušnej deformácie. V grafickom zobrazení opäť môžeme skontrolovať, či priečny prierez zadaného kmeňa zodpovedá skutočnosti. Na záver je ešte potrebné nastaviť druh dreviny, ktorú budeme analyzovať. Meranie si môžeme označiť číslom analyzovaného stromu a miestom merania. Po tejto príprave môžeme zapnúť napájaciu jednotku a skontrolovať pripojenie senzorov. Ak sú zapojené správne, všetky by mali svietiť zelenou farbou, okrem posledného, ktorý svieti žlto. Jednotka by taktiež mala signalizovať správne pripojenie k počítaču so softvérom. Pred spustením merania môžeme ešte overiť, či všetky senzory prenášajú signál do počítača tým, že na ne poklepeme. Ak sú pripojené správne, ozve sa akustický signál. Samotné meranie spúšťame v softvéri tomografu prostredníctvom zelenej ikonky. Po spustení môžeme začať s vybudzovaním akustických vln na jednotlivých senzoroch, a to tak, že po každom z nich udierame akustickým kladívkom 5 až 10 krát. Údery by mali byť v rovnakej intenzite. Správne vybudenie akustickej vlny tomograf signalizuje krátkym zvukovým signálom pípnutím. Ak bola vlna vybudená nesprávne, tak prístroj zapípa dvakrát. Je dôležité vybudiť akustickú vlnu na každom senzore približne v rovnakom počte poklepaní. Meranie by sa nemalo vykonávať v oblasti, kde je zvýšená hlučnosť, napríklad intenzívnou dopravou alebo stavebným ruchom, ktoré môžu zmenšiť presnosť výsledkov merania. Po poklepaní po všetkých senzoroch zastavíme meranie v softvéri červenou ikonkou. Či bolo meranie správne, môžeme overiť v záložke odchýlok delta v percentách. Pokiaľ sú číselné odchýlky do 10%, meranie je platné. V prípade, že by meranie vykazovalo viac ako 10% odchýlky, je potrebné ho opakovať. Následne si môžeme zobraziť výsledok merania a výslednú štruktúru priečneho prierezu kmeňa v záložke 2D softvéru tomografu.
Softvér ponúka tiež možnosť vyhodnotenia mechanickej stability hodnoteného stromu v percentách.